Čaute, ja som Sprix a dneska sme tu s hosťom, so Skytom. Tu je. A toto je ďalší server, ktorý budeme skúmať. Ja už na ňom hrajem dlhšie, ale to som ešte hral, keď som nenatáčal. Nevadí. Ja idu F home. A včera som len tak s niekým fajtil a on mne zabíjal. Proste zabil ma. Tak som si musel urobiť nové veci, ale mne to nevadí. Lebo keď tu home... Hej, víš kolik mám staku dia? Ja mám 5 staku dia až stak a 24 dia. Ale 5 staku dia bloku. Ja mám dia bloky. Veríš? Hej, víš, kde som ich ukradl? Kde? Ja som proste len tak šel, ne? A tam také bedne, ne? Na schvál som skúsil a nebola tam deska. A tak som pozeral, ne? A také diabloky tam, ne? Úplne super to bolo. To je, pretože toto mi víš, jak dlho vydrží. No, a s mojím oným šetrnosťou by som aj nepovedala, ale nevá. Ty diabloky sú taký pekný, ne? Poď. A mám docela silný meč, Sharpness 5, Caliber 2, Fire Spec 2. Pamätáš, jak sme byli na tom serveru a som měl podľa tebe úplne dobrý meč a ty si mi furt utekal, pamätáš? Počkej, F, home. Máš nerušiť? Máš ne. Hej, ja nenávidím nerušiť, raz som si ho dal, ne? A zrazu všetci by psali, ne? Ale ja som ako mal čas, ne? Ale toto oni mi aj psali, aj volali. A ty to nevidíš, že kto ti kade volá. Takže to je blbé, ne? Hej, chceš nejaký ty dia? Nejaký stack nebo 2? Jo, dej mi Dobré. A tenhle barák jsem stavěl já. Pěkný, co? Aj tento design jsem všetko robil já. Toto tu. Táto hlavná brána sa mi strašne páči. Tento design sa mi tiež strašne páči. Tuto som dal len takú trávu. A tu mám crafting. Není to až tak vidno. Tak. A tu bývá Skype. Tu jsem udělal izbičku. Tu podlahu jsem dělal já. Hej, ináč, ty si tu búchal hlavu o tyto schody a já jsem ti to udělal. Hej, kámo, dávej si pozor úplně dolů. Proč? Tam je úplně dole, jak kopeš, jak je tam ten cobblestone láva. A jo, já jsem trocha manil u teba. No, som pokračoval v tých oných a zrazu odkopnem toto. Hej, tu som ti dal na schvál taký gravel, víš? Odkopnem tento shooter. Mám si ukteč, ne. A zrazu taká láva na mňa. A tyhle domky to sú iných, napríklad tento je pre dvoch, ale tí dva sa tu zjavne už asi neukážu. Tu je hlavný majiteľ fakcie. Prepáčte, trocha zývam. Počkej. Ja, že sa po mne opičil a dal to tak, jak to mám ja.
Jo, server bude v popisku, IPna teda. A to je asi všetko, tento diel som chcel dať len na ukázanie, aby ste sa mohli ísť, že je to super server. A Vardoli tu nejsou, ale zase je to tu dobré, tento server. Takže si sem príďte zahrať Skype, alebo ja, alebo proste nejakí ľudia tu určite budú. A Klork, tak to je majiteľ toto serveru, takže kľudne ho môžete pozdraviť a tak. A prepáčte, že mám trocha hlas jak gay, ale som trocha zachrypnutý. Nevím, ja som nič takého nepil. Nic, že jo. Odkiaľ máš ten oheň? Ty nás Pavon a tam máš dole ty ohně. To si učil? Ne? Odkiaľ máš ten oheň? OK. Jdi spavon. Spavon. No, Nevidím, počkej. no, ja tě vidím, jo. Jo, tady jsou. Tak klikni na oheň. Stav. No, Tady dole, jo. Tak na něj klikni. jakým? Lavím, ne? Máš nějaký monej? Aha, ne. Hej, keď tě někdo zabije, tak ztratíš svoje peníze, víš? Lebo já jsem měl úplně, počkej, Monej. Veď já mám úplně $1 000 000. I ty máš 1 000 000 nekonečno? Jo. Mám úplně veľa stovek, i ty. No a co, jak, veď počkej, Spavon, na to nejde, ne? Hen. Kliknem na oheň a nejde. A ktorým si na to klikol? Pravím. No, tak kliknem pravým a nič. Hen tam je, že type sell shop, inactive over Clark. To ti na workshop. Já jsem na Warp Shop. Tady je beacon. Ty vole, ten beacon není až taký moc drahý. Kebyže mi ten Clark nedoplní ty cache. A jinak na toto je plugin. Do prdele, já jsem si to koupil. Ne. No si koupím úplně všechno. Hej, jak to do prdele, že počkej. Čím se kupuje? Lavím, ne? Pravím. To je, počkej, práve. Aha, jo, počkej. Já mám end portál. Jo, to si veľký kluk. Takže toto bolo len taká malá ukážka tohto serveru. My sa s váma loučíme, že jo? A ahoj. A to je to. Ahoj.